Príjemné popoludnie vám prajem, vážení priatelia. Prosím vás, mohli by ste mi povedať, či toto krásne vyzdobené mesto sú Trenčianske Teplice? Áno, sú to Trenčianske Teplice, to som veľmi rada a vidím už aj pani primátorku. A neviete náhodou, kde je Mikuláš? Viete, kde je Mikuláš? Lebo ja som preletela už celý svet, nazrela som do každého okna a nikde som ho nevidela. Mal prísť sem do Trenčianskych Teplíc, rozdávať darčeky všetkým dobrým deťom a dobrým ľuďom. Mikuláš, kde si? Prídeš? Mal by prísť za zvuku roľničiek. Počujete? Už asi prichádza. Ale čertisko jedno, ty si sa tu kde nabral? Ale veď čerti majú byť v pekle, nie v Trenčianskych Tepliciach, tuto sú iba dobré deti. Nechaj dobré deti a šup, šup, tam odkiaľ si prišiel. My čakáme iba Mikuláša. Mikuláš, kde si? My máme veľmi dôležitú úlohu dnes, rozdať dobrým deťom darčeky, zasvietiť druhú adventnú sviečku a rozsvietiť stromček. Počujete, už prichádza Mikuláš. A prichádza, vidíte ho? Takže Mikuláško prichádza sem ku mne. Ja ho srdečne vítam v Trenčianskych Tepliciach. Prosím ťa, Mikuláš, kde si toľko? Už sa ťa nevieme dočkať. Veď my nestihneme všetky darčeky rozdať. Pozri sa, koľký zoznam tu mám. Pozeraj sa, koľkým deťom treba doniesť darčeky. Sleduj, vidíš to? Stihneme to vôbec? Dobrý večer, milé deti. Som veľmi rád, že som to stihol po roku prísť sem medzi vás do tohto krásneho kúpeľného mesta Trenčianske Teplice. A taktiež medzi týchto úžasných ľudí, hoci s mnohými sa môžeme vidieť len cez monitory, ale aj keď je takáto situácia, my to všetko stihneme, anielik. Už sme roznášali nejaké darčeky, budeme stíhať. V piatok sme boli už na základnej škole Andreja Bagara, v pondelok ideme do materskej školy a takisto deti, ktoré nechodia ani do škôlky, ani do školy, si môžu ísť vyzdvihnúť svoje balíčky na klientské centrum, na mestský úrad. Takže my to máme všetko zariadené. To je super. A vieš o tom, že my máme ešte aj rozsvietiť vianočný stromček, zapáliť druhú adventnú sviečku, pretože je druhá adventná nedeľa. Anieli, kto by som ťa poprosil, kebyže rozsvietiš tú druhú adventnú sviečku, ktorá je sviečka vlastne pokoja a mieru? Bude pre mňa veľkou cťou. Ďakujem. Ja som si nezobrala so sebou mikrofón, ale chcela som len povedať, že naozaj je veľká česť pre mňa, že som mohla v Trenčianskych Tepliciach zasvietiť druhú adventnú sviečku, ktorá symbolizuje mier. Všetci vieme, že iba v mieri môžeme žiť šťastne, zdravo. A ja si želám, aby sme všetci, ktorí sme tu a ktorí sme na celom svete, prežívali iba mier. Mier v srdci svojom, vo svojej duši a samozrejme na celom svete. Ďakujem veľmi pekne. A teraz, Mikuláško, mohol by si rozsvietiť stromček? No, pokúsim sa. Takže ale potreboval by som asi od vás všetkých pomôcť, kebyže so mňou počítate. Budeme počítať od 5. Takže 5... 4, 3, 2, 1. Wow! Stromček máme zasvietený. Ďakujeme veľmi pekne. A my
milé deti, vážení občania, my už budeme musieť ísť zase roznášať ďalšie darčeky. Chcel by som poprosiť vašu pani primátorku Zuzku. Chcel by som jej odovzdať taký symbol, tak svetlo, ktoré bude znázorňovať symbol pokoja. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne Mikulášovi a jeho súputníkom, anielovi Čertovi. Ďakujem všetkým vám, ktorí ste prišli, všetkým, ktorí nás sledujete online prenosom. Ďakujem vám teda za to, že ste zapálili druhú adventnú sviečku, že ste rozsvietili stromček, ktorý tu bude tiež po celé vianočné obdobie. A ďakujem vám aj za toto svetlo. Je to posolstvo mieru, taký symbol, ktorý by som chcela, aby nikdy v našom meste nevyhasol. Aby sme dokázali byť súdržní a nažívať miery. Nie len počas vianočných sviatkov, ale počas celého roka. Ďakujem všetkým ešte raz. Ďakujeme aj my a vidíme sa na budúci rok. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, kde sa nám nachádza čertík, krásna čertica. Poprosím, keby prišla tiež na pódium a vlastne rozlúčime sa s deťmi a s vami všetkými. Prajeme vám nádherné adventné obdobie a ešte krajšie Vianoce a celý zdravý, šťastný budúci nový rok. A ja pevne verím, že sa tu všetci takto zídeme a bude tu viac detí a budeme naživo riadne rozdávať darčeky, ako sa patrí. Dovidenia o rok. A poslúchajte, inak idete so mnou. Dovidenia. Už vnímam, že je tu zas ten krásny posvetný čas, keď nádej a pokoj náš zasvietia v nás, zasvietia v nás. Len stíšiť sa na chvíľu, počuť a
radosť oslávime, spojme sa a šírme lásku.